spustil kriedovú revolúciu, môžem privítať medzi nami. Muro, vítaj na pódiu. Čau ľudia. No dobre, tak ja asi nadviažem na to, čo tu dnes vlastne zaznelo. A chcem vám pripomenúť, že história tohto dňa vlastne vždy patrila ľuďom, ktorí vedeli, že nemajú oni slúžiť moci, ale že moc má slúžiť im. A nebáli sa tej moci postaviť, keď začala slúžiť sebe. No a teraz sme na rade my. Ako tí, čo zjedia to, čo po sebe zanechá táto generácia politikov, ak mlčíme, ak sa tvárime, že sa nás to netýka, končí to tým, čo vidíme dnes. Ľudia, čo kedysi stáli na námestiach, dnes často volia tých, ktorým vtedy štrngali kľúčmi.